sobota, dnes keď tu má byť deň otvorenej dverí v Národnom divadle, takže čakám na môjho asistenta režie, aby mi ukázal, kam, jak sa tam ide do Národného divadla. Ja som v živote tu nebol. Som bol, keď to stavali, teraz už neviem, ako je to pondené. No, tu máme Štefánika, ktorý povedal, bratia Češi a Slováci, nedovolte, aby nás niekto rozdielil. Ak sa to stane, bude s nami zle. No, stalo sa to, aj s nami zle. A môj asistent režie Vasky Jugend, zdravím. Ahoj, Vasky. Ahoj. Ahoj, mein Jugend, no tak poď, ukáž mi, kde to je. Bo ja sa tu nevyznam, ja som... Takže chcem vidieť týchto hercov nových, pretože ja vlastne ani jedného nového herca nepoznám. Ja som odišiel, keď som mal v 69. roku a tých hercov poznám do roku 69, ale teraz... Ani jedného herca do piči nepoznám. Len toho Richard Stanke, čo si mi ukázal, to čo... S Babicou, áno? Toto je herec. Prosím, na moment, vy ste herec. Nech sa páči, áno. No, ja sa volám Rudovášky. Áno, nech sa páči. Viete, môžem vás natáčať, nie? Áno, lebo, sa čo sa stalo, ja som odišiel v roku 69 áno. Do Ameriky a všetkých hercov poznám, čo bol v roku 69. Áno. Ale teraz po 40 rokoch som sa vrátil, ani jedného herca nepoznám. No o to sa vám lepšie žije, o to sa vám lepšie fakt žije. Prečo? Jak ste našich slovenských hercov? Tak môžete si pozrieť, ale o to sa vám lepšie žije, no. Že nemusíte mať pred nikým rešpekt a môžete ale... hoď koho. Nie, ja chcem vedieť, lebo tuto môj asistent vás pozná, že to je herec. Tak to musím, môžete sa s vami odfotiť? Áno, nech sa páči. Ako sa vy voláte? Ja som volám Martin Maňek a teraz budem hrať v Národnom divadle v opere. Jo, aj to ma teší, takže... Môžete prísť o 17. sa pozrieť. No tak ja sa chcem najprv zoznámiť všetkými hercami, lebo hovorím, ja nepoznám ani jedného herca, ktorý je teraz. To je to lepšie. Výborné. Ďakujem. Veľká vďaka, že ste... Veľa úspechov, nech sa vám podarí čo najviac. No a zistiť, ktorí sú noví herci, tak to budem poznať. Ďaká. No tak vidíte, jedného herca už sme poznali. No, takže tých mi ukazuj, lebo ja nepoznám. Ja neviem, kto je tu herec, kto je tu herečka. Takže... No, vidíš nejakých hercov? No, toto je herečka? Nie. Nie je to herečka? Keby niekto predo mnou robil. Máme. Chceme vidieť hercov, to sú herečky? Nie. Máme, ne? No, aj toto je hereč? Je tu hereč, že ono to bolo. No, a tá vyzerá jak herečka jedna. No. Kde sú tí herci teraz? Ahoj, ja to preložím. Ahoj, Vasky. Nie, haj, musíš povedať haj, Vasky. Keď nepovieš, tak si neni. No ja som s vami, ja. Tak povedz haj, Vasky. Spolubojovník. Povedz haj, Vasky. Povedz haj, Vasky, alebo nepovieš. A možno váš jeden z hlavných poradcov niekedy budem. Ale keď nepovieš haj, Vasky, bude piči. Povedz haj, Vasky. Povedz. Nemôžem. Á, tak si kakar. Dobre, nevadí. Možno dospeješ. Včera sme písali inak. No viem, však preto som myslel, že som u Vasky Jugend, kurva. Ja som, ale... Tak povedz haj Vasky. Ten pozdrav, viete, nemôžem povedať. Tak si kako, dobre. Kde sú herci? Čo tu dáme? Kde sú tí herci? Ja?
tom vnútri. Môžem sa dať niečo pozrieť. Á. Vyťahol kočík. Tak sem vie tých pohondivých hercov. Nepodanie na chvíľu herca. Potrebujeme ukončiť túto pohodinku. Nasleduje pauza, pretože uvodne na musieť odniknúť. Ďakujem vám veľmi pekne. Toto je čo? Čo je túto teraz? Toto je autogramiáda, ale tady auto, pokiaľ nie ste herec, alebo z lovy nemôžete skupiť. No ja som pres, tak... My sme pres. Počkaj. Nie, že sme pres. No. Toto sa treba poslať. Mám veľmi dobrú správu pre všetkých skávnych fanúšikov pani Valentovej Hastrovej. Zostane tu s vami počas celej pauzy, takže môžete ísť za ňou, ona sa vám podpíše. No, ostatných chudovcov poprosím, aby pomaličky ukončili podpisovanie. Nastupuje pauza, ďakujem. Takže vraj, toto je Diana Morova, takže dobre. A hente to je aký herec? To bude jeden z týchto ľudových ľudha, alebo nejaký Jan Ďurčo. Aha, tak ale nevieme. Nevieme. Toto je aký herec tento? Neviete, aký sa volá ten herec? Tento herec, jak sa volá? Neviete? Ide preč, môžeme sa opýtať. No. A hente to je aký herec? Tak ja som už nepoznal herco. Ja tam napíšem, ale tam napíšem. Ja... To sú solisti, ja nepoznal solisto. No, solisto nepoznal, aha, to je solista. Počkajte, jak sa... Jan Ďurčo, solista, a... Môžeme len kúsok poprosiť. Lebo som 40 rokov som mimo Slovenska a nepoznám žiadnych nových hercov. Ja poznám spred 40 rokov hercov a toto sú všetko noví hercovia. Takže preto... Tak dlho tu nie som, to je pravda. Prosím? Tak dlho tu nie som, no, to je pravda. No, pre 40 rokov. Dobre, tak to je jeden... Toto je herečka? Áno. No. Ja som šepkárka. Šepkárka, dobre. No. A toto, počkajte, toto bude... A to je soliska? Ja, to je baletka? Ó, a buď jazero, tak? Tak, tak. Ó, oh, wow. A táto je čo? Je Anna Malová. Áno. Anna Malová. Aha. Kavašová to je nejaká. O, toto je herečka. Ó. Á, takže herečky máme tu. A toto? To jak sa ona volá? Svetá Maria Damaria. Vy ste, ako voláte? Kosmina. Kosmina? A vy ste čo, herečka alebo solistka alebo čo? Solistka baletná. Oh. Baletná umelkyňa, prima balerina. Wow, prima. Gáš. A vy, Senka, ó. Ona hraje v Divokých koňoch. Áno, vy hráte v Divokých koňoch? Nie, v Divokých koňoch. A v čom hráte? Tak neviem, vy to musíte zistiť. Tak nejaké to burlivé víno, ale nie to tak. Áno, dobre. Lebo my nepoznám tak dobre. No, nepoznám. To sú noví mladí, no, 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 takže poznám aj. O, a vy ste herečka tiež? Vy ste herečka? Vy ste herečka? What is my name? Yeah, no, are you actress? No, I'm just a... Oh, because you look like... Are you actress? Vy ste herečka? Ballet. Oh, môžem sa s vami odfotiť! Môžem sa s vami odfotiť! No, toto je krásne, tak vy ste baletka. Taká krásna, môžem dať pusinku. No, jaj, toto je krásne niečo. Oh, ja som sa do vás zamiloval. Ja som sa do vás zamiloval, viete, všetko mi vybuchuje. Oh, you don't speak English? Oh, I think I fell in love with you. You are so beautiful. Thank you. So how come you don't speak English? You're not Slovakian? No, I'm from America. Oh, you're from the United States. Oh, welcome to Slovakia. Oh, this kind of American girls you like. Okay. Oh, wow. You made my day. You made my life more fulfilling. Thank you. Thank you. Takže tak. No. I saw myself in the mobility that I have. I'm sorry, I only speak English. An actress too. Can I give you a kiss? Thank you. No. Okay, you are so beautiful. Okay, thank you. Very much. You look just like an actress, you know. That's right. I thought, you know. Thank you. Alright, thank you. Oh, a vy ste herečka tiež? Nie. Nie? Ale vy sa tak herečka. Ja som len tak prekážka. Budeš sa sami odfotiť? No jasné. A koľko máte rokov? 19. Vy budete herečka? A vy neštudujete herectvo? Nie, ale chcela by som. Áno? Divadelný manažment. Joj, tak môžem dať pusu?
Bože, aj toto je, oh, ja som v siedmom nebi. Toto je krásne. This is beautiful. This is beautiful. This is, I'm in heaven. I'm in heaven. I'm in heaven around these beautiful girls. Total heaven. Oh, this is, you made my life worth of living. Thank you. Thank you. Wow. Wow, wow, wow. Takže tak. No. O. O, tudy, sorry. O. O. A vy ste herečka tiež? Nie. Nie? A jak, ako ste dostali na Slovensko? Ako ste... To je ťažký príbeh. Vy ste od... Ja som odkiaľ? Slovenka, veď ja som z Trenčína. Áno. Ale netočte ma, prosím. No, dobre, keď nie. No, ja si myslím, že ste herečka, preto. No. Dobre, ďaká. Ďaká. No, prosím. No, prosím. Jaj. Ja starý chuj, toto je, toto som ožil. Ožil som, no prosím, pekne. I got my life in me. I got my life in me. You put 40 years of my, you took off, I'm 64 years old. Wow. You took off 40 years from my life. You took 40 years from my life. Thank you. Wow. Toto je krásne niečo. Toto krásne kočky, to je moje krásne kočky, wow. Toto je niečo úžasné. No, ideme pozrieť ešte ďalšie. Daj, počkaj, drž, nech sa napijem vody, lebo toto je. Ja tu to vybuchnem, no, ja tu vybuchnem ako nukleárny reaktor, to pičím. Ja som sa tak nažhabil, že musím to zapiť teraz, ja som pičím. A vy ste herečka tiež? Nie. Ja môžem byť. No, vyzeráte herečka. A stará herečka, ale herečka. No. Wow. This young girl's getting going. Wow. No, pokračujeme. Sme sa zahasili. Reaktor, nukleárny reaktor sme schladili. A pokračujeme. Toto je krásne niečo. Krásne niečo. A tuto sú, tu je čo? Čo? To je divadlo. A viem, ale sú to nejaké herci? Kútik, nie, herci. Nie, to nie, ja, tak. Po druhej strane, ale je prestávka. Ešte nikde inde? Takže do 14-15 minút prestávka. Aha, dobre, ďaká. A toto je herečka? Vy ste herečka? Nie? No. Dobre, tak ideme pozrieť na hercov. Áno. A vy ste herec? S vami sa nebavím, môžem vás. Nie? Vy ma poznáte? Hej. Áno, vy ma poznáte? No vidíte, ja vás nepoznám. Sem nemôžete tu. Dobre, neviem, ale ako sa vy voláte? Prosím vás, nemôžete. Tak tento herec ma pozná a sa so mnou nebaví. Ako sa volá? Ludvík Bagín. Ludvík Bagín ma pozná, tak vidíte, ja som známejší než je on. Ja ho nepoznám, on mňa pozná. Kurva, toto je piči. A som sa nebaví, hovorí, že som sa nebaví, no tak to je výborné. A ešte kto ma pozná? O, vy ste herec? Nie. O. Nie som herec. Vy ma poznáte? Priznám sa, že nie. No dobré, lebo Ludvík Bagín ma pozná. A ušiel. Tak povedzte Ludvíkovi Baginovi, prosím na Ludvík Bagín, neschovávajte sa, je deň otvorených dverí, neschovávajte sa pred Rudolfom Vaským. Povedzte mu. Pán Ludvík Bagín, neschovávajte sa, je deň otvorených dverí, neschovávajte sa pred, pardon, Rudolfom. Pred Rudolfom Vaským. Vaským. Dobre, ďakujem. Ja pamätám, že tu má chlopku meno. No. Som na YouTube. Aha, okej, okay. Ja už budem vedieť. Dobre, takže ten, kurva, Ludvík Bagín. A vy ma poznáte? Basky? Nie? Ludvík Bagín ma pozná? No prosím. Takže takto. O, vy ste herečky? No. Nie? Mohli by herečky. Ale tak ste mohli by, vy ste až ako herečky. Vy ste aj herečky, tak preto sa pýtam. No, tak, lebo ja nepoznám hercov. Ja som nebol tu 40 rokov. Aha. A po 40 rokov tu sú úplne noví herci. Samozrejme. Ja si pamätám hercov do 69. roku.
ale od 69. roku hercovi ja nepoznám. No. Tak preto sa pýtam, či... Viete čo, tam, kde podpisujú, tam by ste sa najlepšie... Už som bol tam. No, tam sú, tam no, sú, to viel, sú všetko noví, nové no. generácie, aj deti tých bývalých hercov. No, ale... Labudov syn, hra je herec. A kde je Labudov syn? Ale to kde je, nevieme. Ja? Vieme, Labuda. Že... A toto Bagina pozná, ako to bola? Ludviga Bagina poznáte? V kostýme veľkom človeku s valnáty. Nie, ja som len hudobného skladateľa Bagina poznala. Dobre, ja? Dobre. Dobre, ďaká, no. Taký s tým veľkým telom išiel tam. No. Dobre, takže nie, nerozprávame s herečkami, ale aspoň vyzerá ako herečky. No, takže tak, ďaká. Ďaká veľmi, ďaká. No, takže vyzerajú ako staré herečky. No, takto, keď herečky zostarnú, tak to budú vyzerať všetky. No, takže mladé herečky užívajte si, zakiaľ ste mladé, pretože mladosť odíde, ako keby bičom plesklo a budete takéto staré herečky, no. Takže tak. Takže Ludvík Bagín ma pozná a nechce s vami rozprávať. No, tak to je výborné. Takže, takto. Takže Ludvík Bagio, no. Ja som známejší ako on. On pozná mňa, ja ho nepoznám, kokota. Nech sa s nami rozprávať, dobre. Dobre, Ludvík Bagio. A vy ste herečka? Vy ste herečka? Nie. Nie? No, vyzerajte herečka, tak to vítam. A vy študujete herectvo, alebo? A neštudujete? A čo študujete? Scenické výtvarníctvo. Prosím? Scenické výtvarníctvo. O, tak niečo s divadlom. No, v podstate. No, dobrá, ale vyzerajte ako herečka. Dobrá, si môže sa s vami odpotiť? Môže sa s vami, pretože keď začne akože scenické výtvarníctvo a budete okolo divadla, vy budete slovenský objav, niekto vás objaví. Takže vy ste taká pekná, že by som mala pusu. Môžem aj pusu? Nie. Dobre, takže tak. Takže budúca slovenská herečka. Dobre, ďakujem. No. Kde si? Takže, ten Ludvík Bagín, to má... To je sranda. Sranda s Ludvíkom Bagino. Tak vidíš, je tu sranda. O, a vy ste herečka? Nie. Nie? Ale však vyzeráte jak herečka, princezna. Môžete sa mi odfotiť? Samozrejme. A vy neštudujete? A čo je? Študujem. A študujete čo? Herectvo? Psychológiu. A herectvo nie? No, dobre, to sú maličku. Ďakujem, no, vy ste tak... No, ja som myslím, že ste herečka, lebo ja som od roku 69 tu nebol a ja poznám hercov do roku 69, ale posledných 40 rokov to herec nepoznám. Takže keby ste mi povedali, že ste herečka, ja to uverím. No, ja to uverím. Tak som herečka. No, dobre, aj vy ste hviezda, aspoň moja. Takže tak, dobre. Takže máme tu herečky, budúce herečky. A toto bude budúca herečka, vie? Takže tak. No dobre,